na číslo 14, David Duga. 28. minúte, ten už taktiež na palubou, samozrejme na hracej ploche nie je. Nahradil ho Egima Olana Vikri. A v 49. minúte odišiel z hry Tomáš Vestenický s číslom 9 a Tomáš Horák so sedmičkou, teda na hracej ploche. Pre Zlaté Moravce a taktiež aj Ružomberok, ktorý zatiaľ iba remízuje v Makove 0-0. Zlaté Moravce chcú ale čo najrýchlejšie streliť gól na 1-2 a dostať sa do vedenia a zažehnať tú rodiacu sa blámáž, aj keď samozrejme vypadnutie takým tímom ako Inter bajú celého duelu. De Almeida vysúva Mondeka. Mondekov center do 16-ky, šanca pre Vion veľká! Ale tento raz zlyhal v zakončení Tomáš Horák. De Almeida krásne za obranu na Mondeka. A jeho center zluftoval. Trošku škoda, že teraz Inter nedokázal loptu odkopnúť. Samozrejme škoda pre žltočiernych. Využiť to chcú Zlaté Moravce. Ďalšia centrovaná lopta, ktorú zastavujú domáci stopéri. Teraz môže útočiť Suľa. Táto centrovaná lopta opäť končí na domácich horách v obrane. Ďalšie strelecké zakončenie zlá. Hory od domáceho Lodivoda. Ale aktuálne je Vion na dostrel. Šanca pre Vion. V poslednej chvíli opäť raz k tomu stav 1-1. Brenkus. Jeho roh na bližšiu žrť predĺžený. Ale na toto predĺženie od Horáka nereagoval nikto. Vikri. Vikriho elegantná prihrávka. Bednár. Šanca pre Vion, ale aj teraz. To dokáza. A to je vhadzovanie pri lavičke Jana Kociana. Tu ešte raz elegantná prihrávka Vikriho. Bednár si tu nie úplne dobre. Sice rozumel s De Almeidom, ale napokon to bola veľká šanca. Jan Kocian to od polčasovej prestávky už stiahol iba na 4 obrancov, takže ten systém 3-4-2-1. Prvého polčasu je minul. No ale táto prihrávka mala oči, šanca pre Vion. Dostať sa na dostrel, to by ale nemohol mať veľmi pozorné oko. Druhý asistent. Rozhodcu Papuču Lukáš Tománek. Vikri vo offside. Do slovenských médií, zvlášť keď príde nejaké to prekvapenie. A to je dnes v Dunajskej Lužine a spadnutie. Inter ako treťoligista stále remizuje s prvoligovými Zlatými Moravcami 1-1. A už sa nám začína záverečná 15 minútovka. Interisti si ale musia dať pozor na to. Je nik v červenom. Navyše interisti čisto teoreticky môžu teraz pomýšľať aj na break. Alebo aspoň na získanie lopty. To sa podarilo. Vikri odkopol na out. Že by mierne deja vu pre interistov. Tentoraz je to ale zápas v domácom prostredí, vtedy to bolo vonku. A tentoraz je to stav 1-1, ale stále iba 84. minúta. Navyše pri lopte Vikri. Tomová lopta, veľmi dobrá. Šanca na center pre Suľu. Opäť domáci stop. Prihra od prvej minúty. Dve minútky do konca riadnej hracej doby. Zlaté Moravce blízko k tomu, aby išli do penál proti treťoligistovi. Ale stále majú času dosť a môže prísť center, ktorý to všetko vyrieši. A aj to napokon zvládajú, ale loptu neodpratali ďaleko. Ďalšia centrovaná lopta, ale priamo do náruče Matia Koláta. A ten rozohrá loptu smerom dopredu až v 90. minúte. Pomaly, ale iste čaká. Posledná šanca pre Vion Zlaté Moravce, Brábler, rohový kop v nadstavení, ktorý bol nebezpečný. Ale zakončenie Mondeka kryje Matej Kola. Prvá penálta pre Inter. Ako vstúpia domáci do tohto penáltového rozstrelu? Ale Matiz nepremienia. Ale chytiť penáltu je o mnoho ťažšie. Stefano Alves de Almeida, kopol to po zemi, síce penáltu nepremenil Matiz. Adam Dolan. Ani ten svoju penáltu nepremieňa. Po zastavu 0-2 to už môže byť kritické pre Inter. Patrik Pinte. Fantasticky kopnutá jedenáska. Na, ktorú dokázal chytiť. Bola prakticky z 25 metrov do stredu brány, tak v penáltách je zatiaľ nepriestrelný. Čo predvedie Lukáš Čemba? Vyzerá to na razanciu z jeho penálty. Do stredu brány premieňa. Zvýšiť na 1-3 v penáltách a nastaviť Interu
Nôž na krk, nedarí sa, lebo Martin Bednár ani len netrafil bránu Mateja Koláta. A tak po troch sériách 1-2. Inter sa dostáva do tohto penáltového rozstrelu. Matej Škrepták odbehol dnes celých 90 minút. Podarí sa mu premeniť pokutový kop. Premieňa! Jež po zemi, kop proti nemu Matej Kolát. Mondek. Kolát na túto strelu nedotiahol, aj keď Mondek to nekopol práve ideálne. Kopol to priamo do priestoru brankárovi rukavíc, ale Kolát tam bol neskoro. A teraz interisti už budú musieť dať a chcú predložiť penáltový rozstrel a živiť šancu na postup do tretieho kola. Dovolím si tvrdiť, že aj ak Inter dnes vypadne, tak sa určite nemá za čo hanbiť a domáci fanúšikovia ho vytlieskajú. Patrik Špak, domáci stoper. Jeden zo stoperov domáci už dnes nedal, Adam Dolán. Ale Špak dáva. Po zemi k tyči. Navyše Lukáč zvolil druhú stranu. Vyrovnané na 3-3. A kto si na seba zoberie to náročné bremeno z týmu Zlatých Moraviec? Ak teraz Zlaté Moravce dajú, postupujú do tretieho kola. Ak nedajú, ideme ďalej. Do šiestej série. Samuel Sula, ľavý obranca pionu Zlaté Moravce. Podaj by nebol posledný, počujete, čo si želá domáci hlásateľ. Samuel Sula môže poslať Vion do ďalšieho kola, deje sa. Vion Zlaté Moravce v Ráble postupuje do tretieho kola v Slovnaft Cupu. Víťazí 3-4 v penáltovom rozstrele proti treťoligostovi Interu Bratislava a vyhráva teda 1-2 po penáltovom rozstrele. Bola to podstatne väčšia dráma, ako očakával Jan Kocian, ale Vion sa predsa len pozrie do ďalšieho kola Slovnaft Cupu. Inter sa nemá za čo hanbiť, podal bojovný výkon, udržal proti prvoligistovi remízu, ale v penáltach sa predsa len ukázali väčšie skúsenosti a možno aj šťastíčko hostí. S konštatovaním, že Zlaté Moravce porazili Inter Bratislava na štadióne v Dunajskej Lužnej 1-2 v penáltovom rozstrele sa s vami lúčim a budem sa tešiť pri ďalších prenosoch zo Slovnaft Cupu na obrazovkách Nike TV. Dovtedy do počutia. Ďakujem za pozornosť.